Dobrý deň, ja som členom štúdia 16 a som aj spolutvorcom na tomto filme. Myšlienka tohto filmu vznikla tak, že sme sa spolu ako trieda rozprávali na tému graffiti a padlo tam pár názorov, že to je vandalizmus, alebo veľa ľudí si myslelo, že to je iba typ vandalizmu a preto sme mysleli, že by bol dobrý nápad natočiť takýto film, ktorý poukazuje na to, že to nie je iba vandalizmus, ale dá sa to poňať aj ako umenie. Myslíme si, že táto kontroverzná téma si zaslúži ukázať príbeh troch chalanov, našich hlavných postav, pre ktorých to za začiatku celé bola iba adrenalinová zábava. Avšak ako sa ich životy vyvíjajú a dostávajú sa do rôznych nepríjemných či už príjemných situácií, si uvedomujú, že to nie je celé iba o adrenalíne, ale môžu svoj talent rozvíjať aj nejako inak, ako napríklad tou legálnou cestou. Na to, aby sa náš film mohol zrealizovať, potrebujeme pomoc vás, divákov. Vďaka vašej finančnej podpore budeme schopní náš film posunúť nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Keďže si našich podporovateľov nesmierne vážime, tak sme si pre vás pripravili jedinečné odmeny, ktoré budete môcť nájsť nižšie pod videom. Nesmierne si vás vážime a vidíme sa čoskoro.